V záhradnom centre som kúpila túto monsteru. Stála smutne v regáli a nikto ju nechcel. Tak som ju zobrala so sebou. Doma som nachystala všetko, čo bolo treba na presadenie. Kvetináč, substrát s perlitom, keramzit a pustila som sa do práce. Keramzit na udržanie vlhkosti a perlit na prevzdušnenie substrátu. V záhradnom centre som si všimla, že monstera bola značne preliata. Tak som bola zvedavá, v akom stave má korene. Jeden kus som musela odstrihnúť, lebo už hnil. Sprátala som bordel okolo. Nachystala som si kvetináč a šup s kvetinkou dnu. A môžeme začať zasýpať. V Pepku som kúpila sadu takých malých lopatiek na presádzanie izbových rastlín. Sú úplne super. Na menšie množstva substrátu a malé kvetináče sa hodia úplne super. Pekne utlačiť. Využila som všetok nachystaný substrát. Upravila som vrchnú vrstvu. A takto vyzerala monsterka po presadení. Skoro na všetkých listoch už bolo vidno tmavo-hnedé suché škvrny, ktoré som odstrihla. Počase sa však začali opäť objavovať a tak som odstrihávala naďalej. Keďže som typický prelievač, tak som monsteru zalievala vodou len do podmisky, aby som ju náhodou nepreliela a nespôsobila jej ešte väčšie problémy, než ktorými si už prešla. Monsterka postupne očividne ožila a začalo sa jej dariť. Listy sa spriamili, vystreli a vyzeralo to celkom nádejne. Tu možno vidno jeden veľký, krásny, panašovaný list. A tu sú ďalšie listy. Tu vidno to zafarbenie, ktoré som potom odstrihla. Zalievanie len do podmisky. Letné horúčavy však zanechali svoj vplyv. A opäť sa začali objavovať tmavo-hnedé škvrny. Dostala zabrať a zistila som, že zúfalo potrebuje vodu. Monstera sa ale nevzdáva. A tuto to vyzerá na budúci list. Uvidím už čoskoro.